Takže čaute dámy a páni, vítajte ľudkovia všetci, čo ste tu na kanále Knarfers. Dneska s ďalším videom, dneska s trošku kratším, dneska s prvou ochutnávkou na tomto kanále. Ale ako ochutnávko? Čo to dneska môže byť? Bude to nápoj Prime. Prime time! Blue Raspberry Flavor, modrá malina. Kúpil som to v akcii z Lidlu za euro a 5 centov asi, alebo za euro. Inak by som si to nekúpil. Nepríde mi vhodné za takúto fľašu cukru dávať 2-3 eurá, ako to stalo niekedy. Som čítal, že vraj to je totálny sranec. Takže zloženie, aj po slovensky, to sa mi páči. Pitná voda, kokosová voda s koncentrátom až 10%, kyselina citrónová, regulátor kyselosti, fosforečné hydrasilné, horčík, horečnaté soli, kyseliny citrónovej, aroma, sladidla sukralóza a celsulfán K, vitamín E, astabilizátory arabská guma, glycerolestery, živíc a dreva, vitamín B6, čo je v podstate v každej tekutej veci. No výživové údaje vám dám tu, ale teda na 1 deco to má 1 gram sacharidov, v podstate všetkého 0 a 4 kcal, čiže na jednu fľašu 20 kcal a 5 gramov sacharidov, z toho 1 gram cukru. Obsahuje aj vitamín E, B6, B12 a horčík. A neobsahuje kofeín, myslel som, že obsahuje, že to je niečo na spôsob energy drinkov. Ja som všade čítal, že to je proste odpad, čo sa týka toho zloženia. Ale keď si porovnám Prime s akoukoľvek inou sladkou vodou, aspoň týmto európskym Primeom, čo sa týka akože Coca-Coly, Fanty, rôznych akože Mountain Dew, to je jedno čoho, je to isté zloženie. Tie isté farbivá, tie isté regulátory, tie isté emulátory, arabská guma tam je, sladie sú presne tie isté, nebudeme to predĺžovať, ideme sa napiť. Neprasklo to, takže ti poviem, že to bublinky nebude mať. Dáme čuch test, jak to bude voňať. Voňa to ako kyslá šumienka. 5-centová šumienka, čo si kúpite v supermarkete, malinová. Typujem, že to tak aj bude chutiť, že nebude dvakrát dobre a už vôbec nie za tú cenu, ale môžeme to skúsiť. To bolo divné. Potrebujem minútku na premyslenie. Dáme ešte jeden sip. Dajte to do úst. Ten prvotný moment je strašne dobrý. Taká fakt, že príjemná, nesýtená, malinová aroma, ale tým, že to je Blue Raspberry, tak to má byť o dosť kyslejšie. A potom na konci, ak už to prehltáte, proste takto hitne niečo kyslé. Aký by vám takto napáral dielu. Ako drink sám o sebe je dobrý. Čiže možno niekedy v budúcnosti kúpim nejaký iný a dáme si ďalší test. Ale konkrétne tento by som si znovu už asi nekúpil. Prečo je tam to kyslé? Prečo je tam na konci to kyslé? Keby som to mal hodnotiť, tak cenovo za euro a 5 centov, alebo teda v plnej sume to stalo euro 29 v Lidli, tak takých 4 z 10, bo cenovo to nie je dobre a chuťovo toto je veľký dosť priemer, ale dá sa to vypiť, takže takých 5,5 z 10, takže veľmi ma to neočarilo, ale podľa mňa keby to bola iná príchuť, tak by mi to chutnalo oveľa viac. Počul som, že Ice Pop je fakt, že dobrý. Takže z tohto videa to bude asi všetko. Dúfam, že som zhrnul všetko, čo som chcel. No a uvidíme sa u ďalších ochutnávok, u ďalších manga videí, u ďalších otváračiek, unboxingov a anime hodnotení. Nezabudnite nahodiť like, odber, zvonček, napísať pekný alebo aj nepekný komentár. Napíšte mi, aký Prime chutí vám a aký by som si mal kúpiť ja. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa. Takže počul som, že vychladené to lepšie, takže to teraz bolo v chladničke nejaké 3 hodiny. No a ideme to ochutnať, či to bude lepšie vychladené, či zmením názor. Vonia to úplne rovnako, možno trošku silnejšie a poďme na chuť.
Je to lepšie. Tá kyslosť je tam slabšia. Takže keď takto píte vychladené.